pre tých, ktorí naozaj potrebujeme ísť úplne od podlahy, tak chcem povedať, že čo je vlastne samotná videokonferencia, čo my si predstavujeme pod slovom videokonferencia. Je to nejaká interaktívna komunikácia medzi minimálne dvoma, maximálne počet je neobmedzený účastníkmi, ktorí sa medzi sebou rozprávajú, samozrejme sa medzi sebou vidia a čo je dnes úplne prirodzené, tak sa rozprávajú na nejakú tému, rozprávajú sa o nejakom obsahu, teda zdieľajú nejaký obsah. Takže toto sú úplne základné vlastnosti videokonferencie, ktorú samozrejme aj tá naša videokonferencia má. Ja mám zhruba takýto nejaký plán, čo by sme dnes prešli. Ako Roman spomínal, tak v priebehu toho sa vás budeme pýtať nejaké otázky, aby sme videli, že či už videokonferenciu, či už máte nejaké skúsenosti s videokonferenciou, nejakú používate a teda by sme sa skôr sústredili na to, aby sme vám predstavili nejaké možno lepšie vlastnosti tej našej videokonferencie, alebo naopak, či proste pôjdeme pekne po poriadku a povieme, čo vôbec taká videokonferencia v dnešnom modernom svete dokáže, tak by som povedal. Takže poďme pekne ďalej a najskôr predstavíme to naše portfólio. Naše portfólio, ktoré sa skladá z videokonferenčných zariadení, teda je to nejaký box s nejakým televízorom, ktoré si umiestnite do väčšinou zasadačky alebo do nejakých veľkých pracovní, takže tam je nejaké spektrum, nejaké portfólio produktov. Druhá oblasť je videokonferencia cez počítače, tablety a smartfóny. Tu sa zdržíme trošku dlhšie, pretože my osobne tu vidíme budúcnosť a toto je cesta, ktorou by sme sa chceli uberať. Tretia vec je, že rešpektujeme to, že zákazníci už majú kúpené dnes nejaké existujúce videokonferenčné riešenie a toto riešenie, keďže zaň dali nemálo peňazí, nechcú vyhodiť, ale chcú ho integrovať do, povedzme, modernejšieho riešenia, ktorým je GTS Videoconference. Medzi tým sme vám položili vpravo dole, vidíte otázku. V prípade, že ste na full screen, tak sa vám zjavilo také pop-up okno. V prípade, že ste v tom režime nie full screenovom, tak vpravo dole v tom menu sa vám zobrazila otázka. Vidím, že už pribúdajú odpovede. Kde zatiaľ, ako to, Roman, vyzerá? Je to zhruba tak pol na pol, vidím, čo do používania videokonferencie. Áno, je to v podstate na polovicu. Dobre, fajn, to je dobre počuť. Takže my pekne poďme ďalej. Videokonferenčné zariadenia. Takže mnohí viete, alebo toto je oblasť, ktorú asi netreba nejak predstavovať, lebo každý určite, aj ten, ktorý už z vás nepoužíva internet, tak každý určite už videl nejaké videokonferenčné zariadenie, či už buď naživo, alebo minimálne z nejakých médií, printových, onlineových a tak ďalej. Pozerám, už vyhodnotenie medzi týmto skončilo. Trošku mierne máme v prospech nie. Pravda, že nepoužívajú v súčasnej dobe nejaké riešenie. Ale je to naozaj veľmi vyrovnané. Takže si pozrime, aké portfólio poskytuje naša služba. Máme nejaké 3 typy, alebo 3 až 4 typy videokonferenčných zostav. By som to nazval asi zostav, to je to najvhodnejšie slovo, čiže to, čo si za tým predstavíte, je nejaký box, čiže nejaký black box, počítač, ktorý slúži iba na to, na nič iné. Samozrejme nejaké diaľkové ovládanie, na stole nejaký speakerphone, voláme to, alebo teda reproduktor s mikrofónom a kamera, ktorá môže byť rôznych kvalít, by som povedal, ale nejaký štandard je zoomovacia, pohyblivá kamera, ktorá sa dá natáčať a ktorá sa dá veľmi dobre zazoomovať a zobrazovacia jednotka, či už jedna alebo viacej. Tu sme flexibilní, vieme dodať k nášmu riešeniu. Väčšinou je to nejaká 50-palcová zobrazovacia jednotka, či už LCD panel alebo plazmová televízia, ktorá je bežne dostupná v obchodoch. Nie je podmienka, že si zákazník od nás musí kúpiť túto televíziu alebo túto zobrazovaciu jednotku, pretože rešpektujeme skutočnosť, že mnohí zákazníci už nejaký televízor majú na nejaké účely alebo chcú používať projektor, ktorý majú dobré HD kvalite. Takže tu sme naozaj flexibilní. Ďalšia možnosť je takéto niečo, konkrétne toto je fotka z našej zasadačky, reálna komunikácia medzi pobočkami. My ako GTS sedíme v 5 krajinách a na Slovensku sedíme v 4 miestach, v 5 miestach. Takže my ako firma sme typický používateľ videokonferencie, pretože ľuďom z pobočky sa už nechce cestovať, na čo strácať čas cestovaním z Košíc do Bratislavy a naspäť, keď sa chcú porozprávať hodinu na nejakú tému. Takže videokonferencia u nás je úplne bežný komunikačný nástroj. Toto je fotka z jednej zasadačky, kde vidíte zariadenie,
ktoré je nejaká taká zlatá stredná cesta, voláme ho HD100. Je to zariadenie, kde na veľkej obrazovke vidíte zúčastnených vo videokonferencii, čiže vidíte obraz, počujete zvuk z reproduktora na stole a v prípade, že by tá druhá strana zdieľala nejaký obsah, o ktorom sa bavíme, tak vlastne v tejto našej zasadačke ho premietame na projektor, ten obsah. Ďalšia možnosť je taká nejaká masívnejšia. Vidíme aj ilustračné foto, kde sú zúčastnení vo videokonferencii na 5 obrazovkách a na tej strednej hornej obrazovke je obsah, o ktorom sa práve bavia. Takže takýto model nazývame panoráma. Máme tu momentálne hardwareový limit do 9 obrazoviek. Čiže 9, 3x3 obrazovky vedľa seba. Na každej jednej môžete vidieť separátneho účastníka videokonferencie, prípadne na jednej z nich vidíte obsah, o ktorom sa práve rozprávate. Prejdeme teraz na tú možno zaujímavejšiu časť, pretože toto je niečo, čo je bežne známe z tých tradičných riešení už niekoľko rokov, možno už 10 rokov dozadu, že existuje nejaké videokonferenčné zariadenie s diaľkovým ovládaním a s televízorom. Zaujímavejšia je podľa mňa táto cesta. Aspoň my tu vidíme hlavne to smerovanie videokonferencií, pretože v dnešnej dobe je bežný počítač, bežný tablet a bežný smartfón, alebo možno lepší smartfón, výkonovo absolútne postačuje na to, aby ste ho používali ako personálnu videokonferenciu. Takže je to niečo, ktorým smerom sa chceme uberať. Ja len tu ukážem pár fotografií ilustračných a budeme rozprávať o tom, ako naša služba vyzerá. Rovno už v nadpise vidíte, že náš videokonferenčný software je použiteľný na aplikáciách alebo na počítačoch nainštalovaným Windowsom, Linuxom a na mobilných zariadeniach s operačným systémom iOS a Android. Toto je asi najbežnejší príklad využitia videokonferencie cez počítač a nejaké zapojenie, technické zapojenie. Čiže z pohľadu účastníka je to software, ktorý sa nainštaluje sa veľmi jednoducho, nainštaluje sa na 2 kliky a navyše nie je ani potrebný užívateľ typu administrátor na to, aby tento software nainštaloval. Čiže obyčajný človek s user právami na svojom počítači si dokáže tento software nainštalovať na 2 kliky a môže ho používať. Či už raz, alebo niekoľkokrát, k tomu prídeme. Takže toto je nejaké typické, asi najlepšie zapojenie, kde jedna z tých obrazoviek väčšinou na dnešných pracovných stoloch je samotný laptop a k laptopu cez nejakú docking station alebo napriamo je pripojený veľký monitor, ktorý človek používa na bežnú prácu. Takže toto je videokonferencia, kde napríklad na tej laptopovej obrazovke vidíte samotných účastníkov videokonferencie a na druhej obrazovke vidíte obsah, ktorý jeden z týchto účastníkov zdieľa, teda tú tému, o ktorej sa rozprávame. Kedy je využiteľný, alebo kedy je použiteľný takýto videokonferenčný software? Je to samozrejme, alebo vyplýva to z toho pracoviska. Čiže vidíte na tomto obrázku jeden človek. Celkom dobre si viem predstaviť, že by tam boli 2, možno 3 ľudia, ktorí by sedeli vlastne pred tou webkamerou a stále by boli v vzornom uhle samotnej webkamery. A v prípade, že potrebujete mať videokonferencie, kde sú zúčastnení viacerí účastníci z jedného miesta, napríklad, ja neviem, už 5, 6, 10, tak samozrejme je vhodné to videokonferenčné zariadenie do zasadačky, pekne si zabukovať zasadačku, posadať sa tam, odzoomovať na maximálny zorný uhol, aby na všetkých bolo vidno a rozprávať sa. Prax je ale taká, že najviac videokonferencií je vždy, že na jednom mieste je iba jeden účastník, alebo 1, 2 účastníci. Málo kedy, nechcem teraz úplne zovšeobecňovať, ale naozaj po diskusiách so zákazníkmi sme dospeli k týmto názorom. Málo kedy sú videokonferencie, že na jednej strane je v zasadačke 10 ľudí, na druhej strane je v zasadačke 10 ľudí. Aj z povahy toho meetingu to vyzerá tak neefektívne. Ďalšia možnosť využitia je to typ počítača, ktorý stále hovoríme o jednom a tom istom softvere, čiže teraz možno skôr také ukážky, ako sa dá ten software používať. Toto je počítač typu all-in-one, ktorý má dotykový displej. Je to niečo, čo je na našom trhu bežne dostupné. Na druhej strane, pokiaľ viem, nie je to až tak bežne rozšírené, ale do nejakej pracovne alebo malej zasadačky to môže byť aj alternatíva videokonferenčného zariadenia, kedy si 1, 2, 3 sadnú rovno pre tento počítač a dotykovými
príkazmi alebo dotykmi vlastne zvolajú samotnú videokonferenciu a ovládajú ju. Tu vidíte príklad použitia, to je opäť náš obrázok, kedy kolega je v datacentre a rieši niečo s nejakými serverami, má v ruke tablet a komunikuje vlastne od nás s človekom, ktorý potrebuje, aby niečo tam ten dotyčný spravil. Takže toto je úplne typický príklad, ako sa dá použiť videokonferencia na cestách, nainštalovaná aplikácia, ktorá vyzerá veľmi, veľmi podobne ako PC aplikácia. A veľmi podobne ako PC aplikácia, ale je nainštalovaná v tablete alebo smartfóne. Takže pozrieme sa ďalej, tu vidíme zase to isté, ale na mobile. Čiže toto je iPhone 5, na ktorom videokonferencia beží naozaj v reálnom čase. Tu by som vám chcel ukázať, ako vyzerá tá videokonferencia z nejakého bežného pohľadu. To znamená, že ja idem organizovať videokonferenciu. Pomocou pluginu, ktorý mám nainštalovaný v mojom Outlooku, viem videokonferenciu zvolať fakt na jeden klik. Dám nový meeting request a vidíte vpravo hore vidíte tlačivo video conferencing, na ktoré keď stlačím, tak sa do samotnej pozvánky vygeneruje linka, ktorú si dám aj so sprievodným textom, ktorá sa tam automaticky vygeneruje a táto linka vedie do mojej videokonferenčnej miestnosti. Ja ako organizátor, ako užívateľ mám svoju videokonferenčnú miestnosť. Tu je nutné povedať, že každý jeden užívateľ v systéme má svoju vlastnú videokonferenčnú miestnosť. Voláme to nejaký virtuálny meeting room. Keď to vysvetľujem, najlepšie sa mi to vysvetľuje na skutočnosti úplne bežného života. Ja keď sedím vo firme a chcem mať nejaký meeting, tak samozrejme ja ako organizátor toho meetingu si ten meeting zvolávam do svojej kancelárie. Čiže pošlem všetkým invitko do kalendára s tým, že o toľkej a toľkej máme meeting, stretneme sa u mňa v kancelárii. Toto je to isté, ibaže virtuálne. Čiže ja keď organizujem meeting, tak napíšem všetkým invitko do kalendára, im ho pošlem, organizujem meeting vtedy a stretneme sa v tejto mojej virtuálnej videokonferenčnej miestnosti. Ostatní účastníci kliknú na tento link a dostanú sa priamo do mojej virtuálnej videokonferenčnej miestnosti. Tak ako my máme službu dizajnovanú, tak je možné mať vo firme týchto videokonferencií viacej, pretože takisto ako ja mám svoju virtuálnu videokonferenčnú miestnosť, tak takisto ju má Roman, kolega, ktorý tu sedí vedľa mňa, ktorý v tom istom čase rieši niečo iné s inými kolegami alebo dodávateľmi. Tým pádom on si vo svojej virtuálnej videokonferenčnej miestnosti organizuje svoj meeting. To isté môže robiť ďalší. Proste paralelne môže bežať mnoho videokonferencií súčasne. Tam potom samozrejme je dôležité, koľko súčasných hovorov má zákazník objednané. Ale to už preskakujem, lebo sa rozprávam o cenách a o licencovaní. Takže ja by som možno veľmi rýchlo ukázal, ako vyzerá tá samotná aplikácia, lebo ju tu spomínam a bolo by dobré ju podľa mňa aj vidieť. Sekundičku, rozbalím si ju pri video browser. Takže teraz by ste mali vidieť na obrazovke rovno aplikáciu, ktorú som dal zdieľať. Je to samotná aplikácia, ktorú používame na videokonferencovanie. Ovládanie je naozaj veľmi jednoduché. Takéto isté web user interface, takéto isté rozhranie, webové rozhranie vidí užívateľ, či používa Windows, či používa Macintosh, či používa tablet alebo smartphone. Tam je to mierne iné, ale dizajnovo je to rovnaké. A čo je veľmi príjemné, toto isté rozhranie je použité aj v tých videokonferenčných zariadeniach. Ovláda sa tu diaľkové ovládanie tým pádom kurzormi, ale to rozhranie je rovnaké. Čiže je veľmi fajn, že užívateľ má to isté rozhranie a keď príde do zasadačky, tak nemusí volať ITčkára na to, aby mu naštartoval videokonferenciu, čo žiaľ je v dnešnej dobe celkom niekedy bežné. Takže spravíme si veľmi rýchly prehľad. Tu vidíme zoznam ľudí, ktorí sú online, ale ktorí sú v mojej favorite skupine. Keď si dám vylistovať hviezdičkou, keď si dám vylistovať zoznam všetkých užívateľov, ktorí sú online, napríklad si zadávam kľúčové slova, tak
Roman Pamula, ktorý sedí vedľa mňa, vidím, že je online, pretože na jeho počítači mu na pozadí beží takisto aplikácia, ktorú bežne používame, teda táto istá videokonferenčná aplikácia. Kebyže na neho kliknem, tak môžem vstúpiť do jeho videokonferenčnej miestnosti alebo mu zavolať napriamo niečo ekvivalent normálneho telefónu. Proste mu začne zvoniť tá aplikácia, zdvihne a rozprávame sa. Takže ovládanie je veľmi, veľmi jednoduché. Prejdem do záložky ešte Control Meeting, kde chcem krátko sa zdržať a ukázať, ako ja ako organizátor viem manažovať ten meeting. Jedna z možností je, že viem si tu popridávať účastníkov, ktorých chcem potom naraz spojiť. Vidíme tu v dolnej časti Not Connected Roman Pamula, pretože je zatiaľ iba v nejakom mojom wishliste, teda účastníkmi, ktorých chcem zavolať do videokonferencie. Druhý kolega napríklad, pridám si ho. Môžem rovno stlačiť tlačidlo Connect. V tomto momente by som ich začal obvolávať. Oni by pozdvíhali a vošli by sme do videokonferenčnej miestnosti. Čiže toto je príklad, ako viem zorganizovať ad hoc meeting. Čiže meeting, ktorý je neplánovaný, ktorý chcem práve teraz zvolať, chcem týchto dvoch ľudí sa s nimi teraz rozprávať, oni o tom nevedeli, neboli sme dohodnutí, čiže takýmto spôsobom ich viem obvolať. Normálnejšie však v bežnom živote je, že používam pozvánku do kalendára, pretože sa dopredu dohodneme na nejakom stretnutí a to spravím tak, ako som ukazoval pred malou chvíľkou z Outlooku a z integrovaného pluginu do Outlooku, kde túto videokonferenciu zvolám. Posledné ikonky len veľmi rýchlo prebehnem, čiže v tomto prípade, keď dám Connect All, začnem ich obvolávať. Ak by už boli pripojení, tak ich viem všetkých disconnectnúť naraz, viem ich všetkých mutenúť, viem ich všetkých unmutenúť, teda povoliť im zvuk alebo nepovoliť zvuk. Takisto to viem robiť pre každého jedného užívateľa zvlášť. V prípade, že chcem, aby sa už ku mne nikto ďalší nedostal, tak si za sebou zamknem miestnosť, stlačím tlačidlo Logroom. Viem takisto ale spraviť to, že moja miestnosť, respektíve moja pozvánka môže obsahovať vždy iný PIN kód a tým pádom som vždy nejakému náhodnému vniknutiu. Takže ďakujem a prepíname sa naspäť na prezentáciu. OK. Dobre, čiže si len zrekapitulujme, čo ten software dokáže. Používa kodek, ktorý sa volá H264SVC a tento kodek je naozaj ideálny pre využitie v bežných sieťach. Samotnej technológii a kodeku sa budeme ešte venovať neskôr, takže tu sa zdržovať nebudem pri tejto téme. Tento portál je na stiahnutie cez náš GTS portál, čiže každý jeden zákazník má k nemu veľmi jednoduchý prístup. Individuálne nastavenie rozloženia obrazu. To je niečo, čo je veľmi príjemné, pretože pri niektorých tradičných videokonferenčných miestnostiach si užívateľ nevie organizovať obraz na svojej obrazovke. Vysvetlím to na príklade, hovorím so 4 účastníkmi, tým pádom pri niektorých tých tradičných riešeniach je obraz natvrdo rozseknutý alebo na obrazovke vidím 4 rovnaké okienka, kde v každom jednom okienku vidím jedného užívateľa. Toto je niečo, čo pri tradičných systémoch častokrát nie je možné meniť, pretože je to nastavené priamo na tom MCU serveri, ktorý to celé diriguje, cez ktorý ten obraz prechádza. V našej službe GTS Video Conference si rozloženie obrazu vie každý jeden užívateľ nastavovať sám. Znamená to, že ja keď mám videokonferenciu s ďalšími 3 alebo 4 účastníkmi, tak si viem zvoliť, či chcem mať všetkých rovnakej veľkosti na obrazovke, alebo či chcem, aby na obrazovke bol aktívny speaker, teda ten, ktorý práve hovorí, zaberal tú najväčšiu časť obrazovky, ja neviem, 90% obrazovky a ostatní zúčastnení, ktorí práve nehovoria, tak budú v takých menších okienkach po boku. Každému ako vyhovuje, nezávisle na sebe, každý člen videokonferencie si ten obraz tú svoju stranu nastavuje sám. Kódovanie až do 720p pri 30 frameoch, čiže vysielanie z notebooku je vysielať v takomto rozlíšení. Dekódovanie, čiže príjmanie až do 1080p s 30 framami. Máme videokonferenčné zariadenie, teda ten box určený do zasadačiek, ktorý vie vysielať vo Full HD rozlíšení pri 30 frameoch. Tým pádom, ak ja sa rozprávam s takýmto zariadením a ja som na strane svojho laptopu, tak naozaj a mám také rozlíšenie laptopu samozrejme, tak viem prijímať Full HD obraz.
Príjemné je využitie dvoch monitorov, kde na jednom vidím video a na druhom vidím zdieľaný obsah, to čo už som popisoval, no a už len zhrnutie operačných systémov, pre ktoré máme aplikáciu momentálne pripravenú a použiteľnú. Vidím aj v otázke, vidím od vás, už padla predtým trošku, či sú k dispozícii, či je k dispozícii aplikácia pre operačný systém Windows 8 mobilný. Odpoveď je taká, že vlastne na tabletoch, kde je možné inštalovať normálne Windowsové aplikácie, alebo teda kde je operačný systém, ktorý umožňuje inštalovať normálne Windowsové aplikácie, samozrejme nainštalujete normálny náš software, ktorý je určený pre Windows a aplikácia je použiteľná. Na type operačného systému v tabletoch, kde je uzavreté použitie, alebo kde sa môžu stiahovať iba aplikácie z Windows Store, ešte aplikáciu nájdete, ale samozrejme je to otázka budúcnosti. Tu sú nejaké základné vlastnosti softvéru pre smartfóny a tablety. Opäť ten kodek, ktorý neskôr trošku si priblížime, je ideálne na bežné používanie v bežných sieťach. Toto je veľmi dôležité, ja to budem viackrát opakovať, čiže či už na Wi-Fi alebo na 3G. Software je na stiahnutie z App Store alebo z Google Play. Tu ale musím upozorniť, že keď sa ten teraz pôjdete pozrieť a stiahnete si ho, tak si ho síce nainštalujete, ale neviete ho použiť, pretože vás požiada na to, aby ste zadali portál, teda portál, na ktorý sa idete pripájať. Čiže bez nejakého toho centrálneho mozgu, ktorý je u nás v datacentre a čo je vlastne predmetom tej služby, tak vlastne ten software nepoužijete. Individuálne nastavenie rozloženia obrazu, to isté, ako som spomínal pri PC aplikácii. Pri PC aplikácii si užívateľ môže rozhodovať sám, ktorého účastníka chce vidieť. Je úplne perfektné, že môže využiť tú multidotykovosť displeja. Tak, jak na tabletoch, na smartfónoch, proste tými dvomi prstami si viem zazoomovať obraz, tak toto veľmi komfortne a efektne vie používať na smartfónoch. Je to úplne perfektné vtedy, keď niekto zdieľa obsah, ja mám v ruke tablet, on mi ukazuje nejaký Excel, ktorý ostatní účastníci, keďže sedia za veľkými plazmami alebo veľkými LCDčkami, tak ten Excel vidia výborne, ale ja som práve na ceste, mám v ruke len tablet alebo smartfón, tak ten Excel samozrejme je taký malinký. Čiže prstami si ho viem pekne odzoomovať, alebo teda zazoomovať, aby som videl do detailov, čo v niektorých búkach sa nachádza. Kódovanie takisto 720p, čiže zariadenia vedia vysielať v tomto rozlíšení obraz a prijímať takisto v tomto rozlíšení obraz. A ako som spomínal, operačný systém momentálne podporovaný iOS a Android. Dobre, opýtam sa Romana zatiaľ, že ako to vyzerá. Vidím, že Roman chatuje s vami, že padá mnoho otázok, tak neviem, Roman, akom sme momentálne v stave, či kde sa pohnúť. Máme pripravenú otázku, ktorú už sme vypublikovali? Ešte nie. Ešte nie, tak pusti. A chceli by sme sa vás opýtať, keďže teraz máme pred sebou tému gateway, teda prepojenie niekam do nejakého iného sveta, tak by sme sa vás chceli opýtať, či používate nejakú videokonferenciu od nejakých tradičných výrobcov. Predtým sme mali odpovedi, zhruba polovica z vás používa nejakú videokonferenciu. Či od tradičných výrobcov typu Polycom, Cisco, Lifesize, Tandberg, alebo používate nejaké bezplatné nástroje videokonferenčné typu Skype, Google Hangout. Odpovede nám pribúdajú a pribúdajú veľmi v prospech bezplatných nástrojov. Hej. Čiže ako to, Roman, vyzerá? Ešte necháme nejakých 15 minút, teda 15 sekúnd, aby dobehli všetky odpovede. Dobre, OK. Ale a za chvíľku vypublikujeme, ako to celé dopadlo. Dobre, fajn. Takže táto časť bude hlavne zaujímavá pre tých, ktorí odpovedali na túto našu otázku odpoveďou A, teda že používajú tradičných výrobcov. Tým pádom treba spomenúť, že máme pre firmy typu, pre firmy, ktoré používajú nejaké videokonferencie od tých tradičných výrobcov, riešenie na prepojenie sa vlastne s týmto svetom. Čiže ja opäť najlepšie mne vysvetľovať na nejakých príkladoch.
a úplne ideálne je to vysvetľovať na reálnom príklade. Reálny príklad sme my ako GCS. Pred 4 rokmi sme sa rozhodli, že potrebujeme spolu videokonferencovať, keďže, ako som spomínal, sedíme v 5 krajinách. Do každej zasadačky, alebo do najväčšej zasadačky v každej krajine sme kúpili veľmi drahé zariadenie od výrobcu, ktorý je tu najviac napravo, či naľavo, Polycom, a kúpili sme nejaký veľký server, ktorý nám vlastne prepája tieto hovory a cez ktorý sa to telekomunikuje. Stálo to veľmi veľa peňazí, som povedal, a tým pádom samozrejme, a to zariadenie ešte stále funguje. Takže sme s tým OK, je to použiteľné, nie je to pokazené, funguje to. Takže by bola škoda ho vyhodiť, keďže sme teraz prešli a začali sme ponúkať niečo, by som povedal, možno modernejšie, z nášho pohľadu použiteľnejšie v bežnej prevádzke. Takže sme sa rozhodli, samozrejme, alebo teda chceli sme toto súčasné riešenie, alebo teda vtedy súčasné riešenie od Polycomu integrovať do našej služby. Na to slúži Gateway. Je to zariadenie, ktoré je prepojené, je to zariadenie, ktoré vlastne prepája našu službu GTS Video Conference s týmito tradičnými zariadeniami. Gateway sa inštaluje čo najbližšie tzv. MCU. MCU je Multi-Point Control Unit, čiže ten server, ktorý spája tie jednotlivé Polycomy navzájom. Čiže túto gateway nainštalujeme čo najbližšie k tomu MCUčku a pomocou nejakých konfigurácií sa nastavia jednotlivé prepoje. Takže u nás bežne to vyzerá tak, že ja keď sa chcem, ostatní kolegovia z ostatných krajín sedia v tých zasadačkách a sú za Polycomom, ja napríklad mám homeworking, robím z domu a chcem sa pripojiť do tejto videokonferencie, tak cez aplikáciu, ktorú som vám pred chvíľočkou ukazoval, si nájdem meno nie konkrétneho človeka, ale meno tejto Polycom videokonferencie, dám sa pripojiť a som proste jeden z účastníkov. Dobre, pozriem, čo máme ďalej na pláne, no ja som sa práve posunul do časti technológia. Možno by nás zaujímala odpoveď na otázku, že aké videokonferenčné riešenia používate. Roman, poprosím, vypublikuj. Pomaly sa tak zužujeme. Zužujeme sa, že sme sa najskôr pýtali, či používate, nepoužívate. Potom sme sa pýtali, či používate tie tradičné riešenia, alebo nejaké, chcem povedať zadarmo, lebo aj ten Skype je v nejakom režime, nie je zadarmo, kde podporuje videokonferenciu viacerých účastníkov a tak ďalej. Čiže či používate to alebo ono. A teraz by nás zaujímalo, keď sme sa bavili o tej gateway, že ktoré zariadenia používate. Táto naša gateway je otestovaná s väčšinou bežných videokonferenčných systémov a vlastne touto otázkou, respektíve odpovediami na túto otázku si chceme len utvrdiť, či naozaj podporujeme tú väčšinu. Zatiaľ pozerám na výsledky a nabieha nám to presne tak, ako sme predpokladali, čiže je to Polycom, Cisco a Lifesize. Amberg tam nevidím žiaden, zatiaľ Avaya, takže to sú vaše odpovede. O chvíľočku ich uvidíte. Dobre, takže chvíľočku sa držíme teraz pri tom, ako službu poskytujeme, na akej technológii a ako je služba dostupná. Keď sme stavali túto službu, tak samozrejme sme dbali na to, aby bola vysoko dostupná, takzvaná high availability služba. Dosiahli sme to tak, že sme samotnú tú platformu, čiže jednotlivé tie zariadenia, tie core zariadenia umiestnili do nášho dátového centra. A všetky zariadenia, tieto core zariadenia sú zapojené redundantne. Tu je naozaj veľmi zjednodušený nákres toho, ako to vyzerá. Sú tam dokopy 4 zariadenia, 4 typy zariadení, oni sú potom ich je viac kvôli výkonu. A všetky sú zapojené tak, aby v prípade výpadku jedného vždy prevzala automaticky funkcionalita to druhé zariadenie. Takže to je veľmi krátko čo do dostupnosti. V dátovom centre našom sa ešte nestalo a dúfam, že sa nikdy nestane, aby vypadla elektrika alebo aby vypadla konektivita. Všetko je robené tak. Je to nové, moderné dátové centrum. Všetko je robené tak, aby sa tak nikdy nestalo. Takže to je jedna časť tej vysokej dostupnosti a to je fyzická dostupnosť tých serverov, na ktorých tá služba beží. Druhá časť dostupnosti je z pohľadu užívateľa, ako je dostupný ten obraz a v akej kvalite je ten obraz.
Tu je porovnanie, tu vlastne už prichádzam k tomu prvýkrát, že vidíte, ale Powered by Video, čiže tá naša platforma je postavená na platforme video, na technológii video. A tu vidíme ich jedinečný kodek, ktorý používajú, ktorý je patentovaný a ktorý funguje takým systémom, že si stále monitoruje kvalitu siete a výkon zariadenia, na ktorom beží ten software, čiže napríklad notebooku. A podľa toho stále dynamicky prispôsobuje kvalitu obrazu a zvuku. Na hornej časti tohto obrázku vidíte tradičné kódovanie, kde ide frame za frameom. V prípade, že je sieť nekvalitná a prichádza k nejakému výpadku paketov, tak sa proste strácajú jednotlivé framey. Výsledok je taký, že to má dopad na ten obraz. Vidíte to klasické, to rozkockovanie, čo poznáte určite aj z televízie digitálnej, z videa a tak ďalej, kedy sú stratené nejaké pakety, tak ten obraz si s tým nevie poradiť a tým pádom proste niektoré body nie sú vykreslené na obrazovke. Kodek, ktorý používa technológia video, je tzv. Škálovateľný videokodek, Scalable Video Coding. Funguje tak, že na samom spodku, vidíte v tom modrom pásiku, beží vysoko spoľahlivá vrstva. Sú to obrázky, obrázok za obrázkom, ktorý je v nízkom rozlíšení a je s nižším frame rateom, to znamená menej obrázkov za sekundu posielame. Nad tým beží ďalšia vrstva, ktorá už je vo vyššom rozlíšení a obrázky už idú častejšie, framey už idú častejšie, alebo ich viacej za 1 sekundu. Nad tým beží tretia vrstva, ktorá už je vo veľmi vysokom rozlíšení a s veľmi vysokým frame rateom. V prípade, že príde k strate kvality connectivity alebo strate na výkone zariadenia, napríklad počítaču, pretože ste začali niečo robiť a prudko klesol výkon procesora, tak vtedy automaticky vlastne tá platforma vyhodnotí tento stav a zahaduje tie horné vrstvy. Čiže ako prvé zahodí obrázky z tej hornej vrstvy s tým vysokým rozlíšením a s vysokým frame rateom. Ako druhé zahodí tú strednú vrstvu, ale stále posiela to nižšie rozlíšenie s nižším frame rateom, čo znamená, že z pohľadu ostatných účastníkov nevidíte tie štvorčeky, ale vidíte menej zaostrený obraz, ale stále plynulý obraz. A to je to, čo pri videokonferencii chceme, aby to tak bolo. Aby bol zvuk kvalitný, pretože je prvý a najdôležitejší, a obraz, aby bol stále plynulý. Aj keď menej kvalitný, ale aby bol stále plynulý. Nemáme radi videokonferencie, kde sa obraz zasekne na 10 sekúnd a potom sa pohne a znova sa pohne o ďalších 5 sekúnd. Samostatná téma je bezpečnosť. Zákazníci, samozrejme, keďže GTS ako firma je zameraná hlavne na firemných zákazníkov, takže počúvame požiadavky zákazníkov a tie sú aj v prípade videokonferencie častokrát na tému bezpečnosť. Sú firmy, ktoré cez videokonferenciu preberajú veľmi dôležité veci, veľmi citlivé veci a preto je toto vec, ktorú sme v žiadnom prípade nechceli podceniť. A tu mám zosumarizované nejaké základné bezpečnostné prvky. Komunikácia používateľa s portálom, čiže samotné prihlasovanie, je cez skriptovaný HTTPS kanál. Rovnako aj komponenty medzi sebou, u nás na platforme, medzi sebou komunikujú cez HTTPS. Ďalej, samotná, to je veľmi dôležité, samotná komunikácia, čiže ten stream, ktorý ide aj cez bežný internet, je kryptovaná 128-bitovým kľúčom cez SRTP. A toto všetko vieme docieliť bez straty kvality obrazu a zvuku. Pretože ten router, vlastne tú technológiu, ktorú používame, vie toto robiť všetko za jazdy s tým, že neznižuje ani jeden z týchto najdôležitejších parametrov, čo je obraz a zvuk. Dobre, pozerám sa na čas a myslím si, že všetko je v poriadku a na samý záver som si tu pripravil niekoľko príkladov na použitie. Tu by sme sa vás chceli opýtať otázku, ako vyzerá vaša firma. Či robíte vo firme, ktorá má len jednu pobočku, alebo teda jednu centrálu, logicky, alebo či robíte vo firme, ktorá má viac pobočiek, napríklad po Slovensku, alebo nejaké dcérske firmy v zahraničí. Takže zatiaľ, čo nám postupne budú prichádzať odpovede, ja vám tu ukážem, ako vyzerá videokonferencia v bežnej firme. Pozerám sa, ako idú odpovede. Väčšinou pobočka. Čiže väčšinou
pracujete vo firmách, ktoré majú viac pobočiek, áno? Roman, tak je? Áno, tak je. Hej. Dobre, takže toto je presný slajd pre vás, pre zatiaľ 52%. Slajd pre vás. Takto vyzerá úplne bežná videokonferencia v úplne bežnej firme, ktorou sme aj my, ktorou je, pozerám zatiaľ väčšina z vás, kde napríklad na centrále je zasadačka, kde je nainštalované videokonferenčné zariadenie a v regiónoch je buď nejaké menšie videokonferenčné zariadenie, alebo taký dotykový displej s webkamerou, alebo jednotliví užívateľia, nejakí manažéri na tých pobočkách sedia za svojím laptopom a používajú svoj laptop alebo svoj desktopový počítač ako personálny videokonferenčný bod. Ako náhle by ktorýkoľvek z tých účastníkov, ktorý vidíte tam na pravej strane, prehovoril, automaticky skočí na to veľké hlavné okno ako aktívny speaker a ostatní ho vidia vlastne na tej hlavnej obrazovke. Áno, je to tak. Pozerám už výsledky odpovedí, čiže toto je typické použitie pre vás väčšinu zúčastnených na tomto webinári. Takto napríklad môže vyzerať projektový tím. Dnes je už pomerne bežné, že účastníci videokonferencií sú členmi nejakého projektového tímu. Tieto projektové tímy môžu byť už naozaj dnes nadnárodné, čiže ja robím na nejakej projekte s niekým, kto sedí úplne na inom kontinente a potrebujeme sa každé ráno porozprávať, máme nejaký status meeting o tom, čo sa udialo za posledných 24 hodín, takže krátka videokonferencia, kde si ukážeme, na pravej strane vidíte nejaký projekt, ktorý práve robíme a aký je status. Každý porozpráva, odpojíme sa a pokračujeme vo svojej práci. Tu sa trošku ešte vrátim naspäť a spomeniem jednu dôležitú vec pre tých, ktorí odpovedali na túto otázku, ktorú ste naposledy mali položenú, že nie, že robíte vo firme, ktorá nemá pobočky. Pre nich máme taktiež možnosť použitia videokonferencie a to na komunikáciu s partnermi, s dodávateľmi, proste s externými ľuďmi. Ja by som to nazval jednoducho, že s treťou stranou. Čiže s niekým, kto nie je od vás z firmy. Naša služba umožňuje, samozrejme v prvom rade je modelovaná na to, že sa rozprávajú zamestnanci firmy medzi sebou, to je asi to grom, to hlavné využitie, ale je otvorená. Keďže tá naša platforma, tie naše servery sú na verejnom internete, tým pádom nie sme uzavretí v nejakej lanke a vy si viete do komunikácie pozvať hocikoho iného mimo firmy. Je mi úplne jasné, že keď začnete s niekým obchodovať alebo robiť na nejakom projekte, tak prvé stretnutie musí byť vždy osobné. Proste tak to má byť, podľa mňa treba si s tým dotyčným potriať rukou a získať si nejaký prvý osobný dojem. Ale ako náhle by už malo prísť k nejakej pravidelnej spolupráci, tak môj názor je taký, že videokonferencia už úplne postačuje. Už sme sa zoznámili, povedali sme si, ako bude ďalej prebiehať spolupráca, ale na to, aby sme efektívne komunikovali a najmä s cudzým človekom, ktorým proste ten telefonický kontakt ešte je taký neosobný, je tá videokonferencia úplne ideálna vec. Takže na to existuje pozvánka alebo nejaká licencia typu host, kde ja ako bežný užívateľ videokonferencie, pretože ju používam ako na firemnú komunikáciu, môžem pozvať vás, hocikoho z vás, do videokonferencie. Pošlem vám z Outlooku invitation, ktoré sme si tam ukazovali, vy na to kliknete, na 2 kliky máte nainštalovaný software a rovno vôjdete do mojej videokonferenčnej miestnosti. Toto je úplne úžasná jedinečná forma a u nás veľmi používaná. Napríklad poviem, naši obchodníci už niekoľkokrát, alebo teda tiež sa ich snažíme, lebo je to troška aj zmena v vnímaní. Ako mnohí si povedia, že nie je osobné stretnutie, je to osobné stretnutie. Ale sami viete, čo to stojí času. Keď náš obchodník ide za napríklad vami, zákazníkom, musí samozrejme sadnúť do auta, musí tam ísť, musí zaparkovať, musí výjsť, počká, dokým sa stretnete, porozpráva, dohodne sa, sadne do auta, odíde a tak ďalej, koľko je za tým času. To isté poznáte vy opačne z vašich bežných skúseností, keď vy za niekým cestujete. Takže úplne bežná forma komunikácie v budúcnosti, verím tomu, že bude taká, že sa dohodnete na videomeetingu, preberiete to, čo potrebujete, zložíte a každý robí svoju prácu. Čiže namiesto niekoľko hodín strávených tým meetingom, aj s celým tým so všetkým tým okolo toho, so všetkým tým navyše, ten meeting trvá presne toľko, koľko sa rozprávate. Ani o chvíľku menej, ani o chvíľku viac.
Prebehneme ešte ďalšie možnosti, kde vidíme priestor na využitie videokonferencie. Je to v ako pre organizátorov konferencií, seminárov, pre školstvo. Je to jedinečný spôsob, ako viete pozvať na konferenciu odborníka, ktorý by tam inak nikdy neprišiel. Si poviem tak, jak je. S niekým sa stretnete, kde si na nejakom medzinárodnom seminári, je to kapacita svetového rangu. A vy, keďže organizujete nejaký seminár alebo ste napríklad do školstva, tak si poviete, že tak tohto človeka by som chcel dotiahnuť na prednášku k nám, aby 3/4 hodinu, pol hodinu niečo odprezentoval. Kapacita svetového rangu je ťažko zastihnutelná, pretože má kopec iných povinností, ale možno ho viete nahovoriť na to, že sa vie pripojiť na tú konferenciu cez videokonferenciu. Jednorázová akcia. Nehovorím to len tak, nie je to výmysel. My osobne sme zobrali ako výzvu požiadavku od organizátorov ITAPA 2012 konferencie, kde úvodný príhovor mala spraviť nejaká osoba z Vatikánu a za, myslím, 3 dni sme zorganizovali akciu Gulový blesk, kde sme nainštalovali videokonferenčný software na jeden z našich notebookov, odoslali kuriérom do Vatikánu, kde dotyčná osoba si notebook otvorila, pripojila sa do videokonferencie. Na ITAPE sme mali druhý notebook, ktorý bol cez HDMI port pripojený k projektoru a tá dotyčná osoba spravila úvodný 10-minútový príhovor cez videokonferenciu. Zaklapli notebook a zbalili veci. Z Vatikánu nám notebook prišiel za pár dní naspäť a akcia bola jednorázovo zorganizovaná. Ďalšiu oblasť vidíme napríklad pri online službách. Vidíme priestor napríklad, konkrétne sme mali totiž tú požiadavku od zákazníka, ktorý má prekladateľskú firmu a už niekoľkokrát sa snažil robiť online tlmočenie cez telefón. Žiaľ, nikdy to nebol to úspešný projekt, pretože po tom telefóne je to také neosobné, nevidíte, kedy ten druhý začne hovoriť, kedy prestal hovoriť, ten tlmočník nevie, kedy má do toho vstúpiť. A ako náhle sa dopočul o tejto možnosti, o našej službe, tak okamžite začal testovať a tento projekt znova oživil. A jeho predstava je taká, že dvaja medzi sebou sa potrebujú porozprávať na nejakú biznis tému, väčšinou, ale hovoria inými jazykmi, potrebujú medzi toho tlmočníka. Tlmočník do toho vstúpi ako tretia strana, všetci ho vidia sa navzájom všetci traja a takto prebehne meeting spolu s tlmočníkom. To isté si vieme predstaviť napríklad pri nejakých finančných poradenských službách, pri právnickom poradenstve a tak ďalej. Z môjho pohľadu ja som povedal všetko, čo som mal. Mám tu na záver úplne, myslím, že som presne na čas, čo som rád. A mám tu na záver úplne iba rekapituláciu, čo je to vlastne tá naša služba. Spomenul som všetko pekne po poriadku, ale teraz by som to chcel nejak uzavrieť, že čo vlastne poskytujeme, čo je tá naša služba. Je to poskytnutie platformy, ktorá zabezpečuje komunikáciu koncových bodov. Čiže to naše core, tá naša infraštruktúra, bez ktorej sa jednotlivé tie body nevedia medzi sebou rozprávať. Ďalej je to prenájom videokonferenčných zariadení do zasadačiek a kancelárií. Pod prenájmom si predstavte to, že my celé to zariadenie, celý ten box s tým diaľkovým ovládaním, s tým televízorom, samozrejme umiestnime u vás do zasadačky, respektíve vy si ho nainštalujete tak, ako potrebujete, alebo tú inštaláciu vieme zabezpečiť aj my. A počas doby trvania zmluvy, čiže počas doby fungovania služby, je to zariadenie u vás, využívate ho. Ako náhle prejde viazanosť, respektíve vyprší kontrakt medzi nami a nami, my si to zariadenie zoberieme naspäť a služba sa skončila. Čiže z vášho pohľadu je to, platíte mesačný poplatok za to, že práve využívate toto zariadenie. Ako náhle tú službu budete využívať do nekonečna, to zariadenie tam ostane. Keď sa pokazí, tak ho vymeníme, pretože vy si kupujete službu a to znamená, že si kupujete fungujúcu službu. Čiže naša starosť je to, aby sme tú službu držali stále pri živote. Ďalšia súčasť služby je poskytnutie toho softvéru do počítačov, do tabletov, do smartfónov a stálu aktualizáciu tých softvérov a novú funkcionalitu, ktorá postupne pribúda. Takisto je to prenájom prevodníka, o tom sme sa bavili, o tej gateway, do tých tradičných Cisco, Polycom, Tandbergov, Lifesizeov a tak ďalej. Čiže opäť počas doby trvania služby je u vás to zariadenie, ktoré vlastne celé toto sprostredkováva tú komunikáciu medzi tými dvomi rôznymi videosvetmi a robí tú integráciu. Ako náhle vyprší služba, my si to zoberieme a je po paráde.
Poskytnutie virtuálnej videokonferenčnej miestnosti pre každého užívateľa je niečo, čo som spomínal. Každý človek v tej videokonferencii vie organizovať svoj vlastný meeting. Súčasne môže paralelne bežať niekoľko meetingov. Naša služba je tým jedinečná, a nielen na Slovensku, ale aj v blízkom regióne, že sme tú videokonferenciu posunuli niekam inám. Proste už to nie je to, že keď máte záujem o videokonferenciu, tak oslovíte nejakých integrátorov, tí vám spravia ponuku, predajú vám za jednorázový poplatok veľmi drahý hardware, ktorý si navyše zväčša ani neviete nainštalovať sami, pretože vlastne k tomu musí byť ešte kúpená ďalšia služba, to je samotná inštalácia u vás, u zákazníka a nejaká úvodná konfigurácia. Toto je presne to, čo mnohých z vás, ktorí ste úplne na úvod odpovedali, že videokonferenciu ešte nepoužívate, alebo používate nejaké free riešenie, tak toto je proste typický príklad, kedy si ten zákazník povie, že chcel by som videokonferenciu, dostane ponuku od nejakého integrátora a zistí, že už nechcem videokonferenciu, lebo je drahá. A tu sme videli tú dieru na trhu, že spravíme niečo, čo sa začne pravidelným mesačným poplatkom a počas celej doby trvania zmluvy bude pokračovať tým pravidelným mesačným poplatkom a skončí stále iba pravidelným mesačným poplatkom. Počas tejto doby si zákazník môže samozrejme v prípade, že potrebuje alebo že sa mu to zapáči, že chce komunikovať viac a viac, tak si môže dokupovať ďalšie videokanály, čiže počet súčasných videokonferenčných hovorov a tým pádom je veľmi flexibilný. Čiže táto naša služba má obrovskú výhodu voči ostatným riešeniam aj takú, že je nafúkovacia. Keď si kúpite riešenie od iného výrobcu, toho tradičného výrobcu to nazývam, tak ten server je dimenzovaný na nejaký výkon. Ja neviem, napríklad na 8 súčasných hovorov. SD hovorov dokonca, ešte tam sa rieši, či v akej kvalite. SD, HD hovorov a tak ďalej. Čiže je dimenzovaný na 8 súčasných SD hovorov. Ako náhle by ste chceli pripojiť 9 účastníkov, tak ste skončili, lebo si musíte vymeniť server za iný, pričom podotýkam, samozrejme cena toho serveru je veľmi výrazná položka celej tej investícii. V prípade našej služby sa vlastne nestaráte o tom, čo je na našej strane, vy len poviete, koľko súčasných videokonferencií, koľko súčasných paralelných spojení chcete mať a toľko my vám vlastne predáme. Celá naša predmet tej našej služby je o tom, koľko súčasných videohovorov viete robiť. Bežne to vlastne vyzerá tak, že ideálne je, aby vo firme mali všetci nainštalovaný ten videokonferenčný software, čiže poviem teraz na príklade, kedy firma má, dajme tomu, 50 zamestnancov. Všetci 50 majú nainštalovaný ten software a samozrejme nie je, nie je normálne, že že v jednom momente bude všetkých 50 účastníkov pripojených, pretože tak proste nie je. Hej. V jednom momente nebudú nikdy všetci 50. To znamená, že takáto firma nepotrebuje 50 videokanálov si od nás kúpiť, pretože im stačí pravdepodobne nejakých 5, možno 10 videokanálov. Lebo štatisticky z tých 50 ľudí v jednom momente bude pripojených najviac 7 napríklad. Riešime aj to, alebo respektíve myslíme aj na to, aby sa nestalo, že OK, ale náhodou máte požiadavku, že chcete naozaj hovoriť všetci naraz, všetci 50. OK, my vám to umožníme, ale vyplatíte pravidelný mesačný poplatok iba za to, čo si myslíte, že naozaj potrebujete, to je za tých 7 súčasných hovorov, lebo viete, že to používate často a že naozaj v danom okamihu tí 7 bývajú častokrát pripojení, ale my vás pustíme ďalej, viete hovoriť aj 50 naraz a tam vám vieme účtovať minútový poplatok, ako je to pri telefónii za používanie toho hlasového kanálu. Čiže ak budete mať jednorázovú videokonferenciu s 50 účastníkmi, ktorá bude trvať 10 minút, pretože riaditeľ chce všetkým niečo povedať, tak tým pádom vlastne vás pustíme aj cez tento predplatený objem, predplatený počet kanálov, až na ten celkový počet 50, kde za tých 10 minút vlastne príde na faktúre, tak ako sú pri hlasových volaniach, prídu vyúčtované tieto minúty za použitie hlasového kanálu. Takže to sú tie výhody. Bežíme v cloude, dnes je všetko v cloude, tým pádom je to elastické a z vášho pohľadu proste neexistuje žiaden hardwareový limit. Používate to, čo potrebujete, platíte za to, čo potrebujete. Môžeme zatiaľ prejsť na tie otázky a odpovede s tým, že
Ja som to nemal čas. Ja niekedy som sa aj tak zasekol, keď ste počuli, tak som sa snažil čítať nejaké otázky, ale keďže som chlap, tak neviem rozprávať. Začali by sme prvou z otázok, ako je to s bezpečnosťou. Martin sa jedným slajdom bezpečnosti venoval. Myslím, že tým pádom to zodpovedané máme. Dobre. Druhá otázka je, či je možné naše riešenie používať na spájanie free Skype klientov s Polycom alebo Cisco zariadeniami inštalovanými v zasadačkách. No, vlastne tú časť som spomenul, tie Polycom a Cisco zariadenia inštalované v zasadačkách je cez tú gateway a je možnosť nejaká, ktorú nechcem úplne do detailov teraz opisovať, ale je možnosť, ako sa pripojiť aj z týchto free klientov, takže môžeme to individuálne potom prediskutovať. Dobre, potom ďalšia otázka. Či je možné používať aplikáciu Video cez smartfón a čo k tomu je potrebné? Ako som spomínal, aplikácia je tam k dispozícii, len sa ako takou s ňou nič nespravíte. Vlastne, čo potrebujete mať zriadený účet vlastne u nás a vlastne musíte už mať kúpenú tú službu, alebo teda, ak ste to práve vy, tak a teda nás na konci vylosujeme, tak túto službu budete mať na tom smartfóne počas najbližších 30 dní. OK, ďalšiu otázku tu máme na ako funguje support, ako funguje SLAčka. Keďže táto služba je naozaj globálna, už dnes máme zákazníkov, ktorí sú firmy, ktoré sú len na Slovensku, čiže majú nejaké pobočky po Slovensku, tak tam vieme poskytovať aj nejaký on-site support, samozrejme, lebo my sme firma na Slovensku. To isté by sme vedeli aj v krajinách, kde je naša GTS-ka, ale poskytovať on-site support nevieme na celom svete, čo je logické. Napríklad už dnes máme zákazníka, ktorý používa naše riešenie, našu videokonferenciu v 5 krajinách na 4 svetadieloch. Takže tam proste vieme, že odtiaľ potiaľ by som povedal. A tam ten support vyzerá tak. Pokiaľ zákazník využíva videokonferenciu iba na báze softwarových klientov, čiže iba cez počítač alebo mobilné device, tak ten support je jednoduchý, pretože vlastne celý support je iba o tom, že majú stále k dispozícii aktuálnu verziu a že im služba funguje, lebo platforma je stále prístupná. Ak by niečo ak by niečo nefungovalo, tak majú vlastne možnosť zavolať na hotline a riešiť to telefonicky. Čiže tam ten on-site support nie je až taký dôležitý. Ten on-site support je dôležitý v prípade tých videokonferenčných zariadení, ktoré sú inštalované u zákazníka, kde sa jedného dňa môže stať, že proste nejde to. A nevieme, prečo to nejde. Len zrazu stlačíme gombík a nič sa neudeje, alebo iba niečo sa udeje, nespojí sa to. Takže tam ten support vyzerá tak, že v prvom rade zákazník kontaktuje naše centrum služieb zákazníkov, kde first level support sa snaží so zákazníkom prejsť tie najbežnejšie veci, či je všetko dobre pozapájané, či je konektivita a tak ďalej. Lebo ten problém mohol nahlasovať úplne obyčajný užívateľ, že nemusí to byť zrovna IT-čkár tej firmy alebo správca nejaký admin. Takže first level support s tým prejde tieto veci. V prípade, že stále problém nie je fixnutý a nevedia ho fixnúť, tak máme nejaký second level support, to sú u nás inžinieri, ktorí priamo sa starajú o tú platformu a ktorí vedia ísť do settingov, do nastavení tej platformy, vedia ju nejak vyresetovať to zariadenie na diaľku, zmeniť konfiguráciu a tak ďalej, pokiaľ je dostupná konektivita. Takže vlastne druhý pokus je takýto. A pokiaľ to stále nejde, tak tretia časť, úroveň toho supportu je, že my máme na sklade vždy naskladnené nejaké tieto videokonferenčné zariadenia, takže sa udeje to, že vám v ten deň nakonfigurujeme zariadenie podľa tej konfigurácie, ktorú práve používate a zavoláme kuriéra a pošleme kuriérom zariadenie k vám. Takže toto vieme spraviť naozaj po celom svete, lebo proste nejakou DHL-kou alebo nejakou inou kuriérskou službou vieme prakticky na druhý deň dodať zariadenie kdekoľvek na svete. Zariadenie je nakonfigurované a funkčné, pretože my sme sa o to postarali. Zariadenie príde k vám, alebo teda do vašej pobočky, kdekoľvek na svete a tam vlastne sa len vymení kus za kus. Nainštalujete zariadenie, ktoré je funkčné a chodí a pošlete nám naspäť zariadenie, ktoré je pokazené. Čiže takýto typ supportu vieme poskytovať celosvetovo. Na Slovensku to vieme samozrejme riešiť výjazdom našich ľudí. S akým najnižším mesačným rozpočtom sa dá služba videokonferencia prevádzkovať? Okolo 100 eur mesačne. To je asi najnižšia suma, ktorá sa dá. Možno tu spomeniem, lebo už tam vidím párkrát Skype a tak ďalej, Skype, Google Hangout a tak ďalej. Takže my samozrejme poznáme, evidujeme tieto videokonferencie, ktoré sú OK.
pre naozaj užívateľa, ktorý sa chce rozprávať s nejakým kolegom kdesi a je s tým OK, že proste, že majú Skype nainštalovaný, lebo však sú kolegovci, veď ten Skype majú, tak mu zavolám cez Skype. Ten Skype väčšinou funguje veľmi dobre, sám osobne som používateľ. Aj predtým, ako sme túto službu mali, tak som bol aj možno intenzívnejší používateľ. Ale preto aj viem, že niekedy ten Skype proste nefunguje. A ani za toho živého som nevedel zistiť, že prečo. Proste to nešlo. Podľa mňa všetko bolo v poriadku, len to bolo celé rozsypané a nepoužiteľné. Takže toto je práve prípad, ktorý aj nášho existujúceho zákazníka viedol k tomu, že upustil od používania Skypeu a prešiel na našu službu, ktorá je pod dohľadom, ktorá je dostupná, ktorá je na dobrej konektivite a ktorá bude fungovať. A v prípade, že by bol nejaký problém, tak vie, komu zavolať, pretože do toho Skypeu proste, keď mne to nešlo, ja som nevedel, čo mám robiť. Mal som službu zadarmo, nemal som tu v režime Pro, tým pádom som nevedel, kam mám volať. V prípade, že by som aj od Skypeu mal nejakú teraz verziu Skype Pro, kde si platím za väčší počet zúčastnených hovorov v jednej videokonferencii, tak stále sú tu veľké nevýhody. Lebo v tom režime Skype Pro si platím ja, to Skype Pro znamená, že ja si viem pozvať ďalších 6 účastníkov. Ale ak by chcel môj kolega v tom istom čase mať videokonferenciu s inými 5 kolegami, tak už musíte mať kúpenú ďalšiu službu Skype Pro. Čiže naša služba je šitá na mieru pre firmy, pre bežné používanie vo firme. Nie je šitá na používanie jedného užívateľa. A to je ten najväčší rozdiel medzi týmito free alebo lacnejšími riešeniami voči tomu nášmu riešeniu. Samozrejme, veľmi ťažko prepojíte Skype s nejakým Polycomom, takže to je ďalšia vec, kde je veľké rozlíšenie medzi týmito službami. A takisto úplne bežné, vidíme na zákazníkoch, že úplne bežné je využitie, kedy chce mať na nejakej centrále alebo väčšej pobočke, je nainštalované videokonferenčné zariadenie, lebo proste tam ten riaditeľ chce mať, lebo on chce, aby to zariadenie bolo v zasadačke a ostatní používajú videokonferenciu cez počítač. Toto je najčastejší dopyt našich zákazníkov. A opäť toto Skype nedokáže. Proste nemá videokonferenčné zariadenie, respektíve má od nejakých iných výrobcov, ktorí majú integrovaný Skype do svojho firmwareu, ale to sa dostávame proste úplne mimo firemného použitia. Predstavte si, že máte nejaký Samsung televízor, kde je ten Skype a zrazu vám to nejde a vy váš riaditeľ potrebuje mať tú videokonferenciu, lebo je to veľmi dôležitý meeting. Čo spravíte? Nespravíte nič v danom okamihu. Vidím aj, ďakujem za poznámku od pána Kerestúriho, že Skype je najväčší problém, že Skype má asi najväčší problém so zabezpečením. Takže je to veľká pravda, takisto. Proste my celú komunikáciu šifrujeme, ide iba cez nás. Ďalšia otázka sa týka šírky pásma na pripojenie. Aká je minimálna šírka pásma pre internet a pripojenie? Tak ako som spomínal, vlastnosti toho kodeku, tak vlastne nie je niečo ako minimálna šírka pásma. Ja som bol v videokonferencii niekoľkokrát prihlásený cez 3G sieť, kde netuším, aké som mal pripojenie a išlo to úplne bez problémov. Čiže na to je tu práve ten jedinečný kodek, ktorý sa prispôsobí tej šírke pásma, ktorá v danom okamihu je garantovaná. Čiže odpovede na to, ja neviem, asi v pohode vám stačí 0,5 megabitu na to, aby ste išli nejakou kvalitou. Samozrejme to nebude Full HD rozlišenie. Viem si nahrať videokonferenciu ako účastník. Ďakujem, dobrá otázka. Na to existuje modul, ktorý ešte nemáme integrovaný, ale zatiaľ vlastne počúvame len na dopyty. Čiže tá možnosť existuje, my ju ešte nemáme nasadenú, ale ako náhle budeme mať zákazníkov, ktorí túto možnosť požadujú, tak vlastne tento nejaký ďalší hardware dokúpime. Vyzerá to tak, že počas tej videokonferencie ja mám dole jednoduché červené tlačidlo, že tá klasická bodka červená na označenie nahrávania. Ja ho stlačím, ostatných všetkých to informuje, že hovor je nahrávaný, samozrejme, aby vedeli. A potom ja ako ten, ktorý som tú videokonferenciu nahral, mám prístup na taký portál, ktorý je taký veľmi, porovnal by som to YouTube, čiže proste sú tam tak doradené také náhľady tých videí, ktoré mám nahraté a ku každému jednému videu viem nastaviť vlastnosti. Či bude iba moje privátne, alebo bude public, alebo bude šerované medzi konkrétnych užívateľov. Takže táto možnosť je momentálne, ale poskytnúť ešte nevieme, ale vravím, ako náhle bude záujem zákazníkov, tak bude to musieť byť príplatková služba, lebo naozaj za tým nejaká investícia, ale určite k tomu prídeme, že túto aj nahrávanie budeme poskytovať. Tu už sa nám opakujú otázky.
Či je potrebné mať mesačný poplatok v prípade, ak bude pripojený iba cez smartfóny, tablety. A áno, proste my to predávame ako profesionálnu službu. Proste nestávame túto službu do pozície, že je to nejaká náhrada free platformy. Je to plnohodnotná služba videokonferencie poskytovanej v HD kvalite, ktorá vie fungovať od smartfónov až po videokonferenčné zariadenia cez počítače. Čiže vlastne tým som aj odpovedal na otázku, áno, aj smartfón je z nášho pohľadu úplne regulárny užívateľ. My len umožňujeme aj týmto zariadeniam videokonferencovať, ale potrebuje takisto mať zaplatený ten videokanál na to, aby mohol v danom okamihu komunikovať, takisto ako normálny užívateľ z počítaču. Viac vecí sa tu týka cien. To sme sa mi rozhodli nejak tu nerozoberať úplne detálne ten cenník, keďže ste naši zákazníci, vlastne máte kontakt na svojich key accountov, takže by sme boli radi, aby sme vždy si vypočuli konkrétneho z vás a radi vám už osobne predstavíme cenotvorbu, lebo si najskôr vypočujeme, čo potrebujete, vieme vám navrhnúť, koľko licencií, prípadne koľko zariadení by ste potrebovali, prípadne či integrovať nejakou gatewayou do nejakého súčasného riešenia a podľa toho vám aj obchodník vie na počkanie spraviť cenovú ponuku. Ako funguje video a zdieľanie obsahu na tablete v rámci jedného okna? Funguje tak, že ja mám tablet, na ktorom zatiaľ vidím len účastníkov. Proste vidím tam iba tých, ktorí hovoria, zrazu jeden z nich dá zdieľať obsah. Ten obsah sa mi automaticky ukáže v hlavnej časti toho tabletu a ostatných účastníkov vidím po boku, v takých malých oknách náhľadových. A tým pádom na väčšinu, na 90% obrazovky toho tabletu vidím ten zdieľaný obsah. Ten obsah, ako som už predtým spomínal, si viem tými dvomi prstami vlastne zazoomovať, priblížiť čokoľvek, ak by som ho nedobre videl, lebo je v nižšom rozlíšení, alebo dotyčná strana to nemá zazoomované, tak ja viem vlastne využiť tú funkcionalitu toho tabletu, aby som si ten obsah ešte priblížil. Počas tej videokonferencie napríklad vy si poviete, že teraz ma ten obsah už nezaujíma, napriek tomu, že on ho stále ukazuje, tak si viete to okno proste zavrieť a vidíte už iba účastníkov. Naspäť si ho potom viete kedykoľvek vrátiť to okno. Dobre, potom ešte tu máme support, som nejak tak spomenul, Next Business Day support, čiže ako som vravel, Next Business Day support na Slovensku, vieme on-site, inde vieme cez vlastne shipment, cez odoslanie expresnou službou tých náhradných zariadení. Ja tu vidím jednu otázku, porovnanie Office 365 a Link. Nie je to úplne také jednoduché, nevieme túto otázku zodpovedať na mieste. Máme informácie samozrejme aj ako funguje Link, ako sa licencuje Link a dokonca sme používatelia Linku, ale rovno poviem z osobnej skúsenosti, že je to neporovnateľné, pretože Link nie je naozaj videokonferencia. To, čo my ponúkame, je hlavne videokonferencia s nejakou možnosťou kolaborácie, čiže zdieľanie obsahu. Link je skôr z opačného. Stretávame sa z opačnej strany. Link bol hlavne o kolaborácii, o komunikácii a tá videokonferencia je akoby zanedbateľnejšia časť tej komunikácie. O tom hovorí aj kvalita toho videohovoru cez Link. Takže ono to je tak, že sa z dvoch strán sa vlastne stretávame. Sú vynikajúce softvéry, aplikácie, ktoré boli developnuté na kolaboráciu hlavne a postupne sa dopracovali až k videokonferencii a zase niektorí výrobcovia idú z opačnej strany. Boli zameraní na videokonferenčné riešenia, najskôr na tých videokonferenčných zariadeniach a postupne sa dostali až do počítačov, tabletov a tak ďalej a umožňujú nejakú formu kolaborácie. Sám som zvedavý, kde sa to v budúcnosti stretne a ako sa to prelomí.